Takže znova sa vám ozývam z druhého videa, konkrétne z toho testovania modu. Čo nás chystá teraz? Konečne som si dokázal zrušiť práve že spomínané obmedzenie na 10 minút, čiže môžem teraz nahrávať o mnoho dlhšiu dobu, ako ste videli v tej ukážke jednej. Takže ako vidíte, stále mám zapnutý R faktor, to ešte z pôvodného testu. Teraz si ukážem vlastne, ako fungujú tvrdé gumy. Super softy a softy som ešte neupravoval, to sa priznám. Tie budú upravované v nasledujúcich dňoch. Takže vidíte, že mám nejaký setup tam nahraný, čo ešte zarobil Karel Baško, ale nie je to vôbec optimálne na toto. A vidíte, že toto nastavenie to je len také niečo náhodne naklikané. Takže teraz si predvedieme tvrdé gumy. Tvrdé gumy majú, ako som už písal, optimálne teploty od 110 do 135 stupňov. Čiže ak vám budú svietiť tie gumy tam na žlto, to máte v poriadku. Videli ste, že na stredných gumách sa mi prehrievala ľavá zadná pneumatika. Môže sa to stať, je to normálne. Hlavne ak idete príliš agresívne, čo bol môj prípad. Takže teraz ukážem vám ďalšie kolá. Zjeme s tvrdými gumami. Tvrdé gumy sú o niečo pomalšie. Tento, čo vidíte, to pípanie, to druhé, to pip pip pip. Tak prvé pip pip je to, že môžem použiť DRS. Druhé pip pip je to, že som ho zatiahol pomocou tejto páky, čo tu mám. Mám to nastavené tam. Čiže chvíľočku idem iba s jednou rukou na volante. Ideme vyskúšať, vidím, že tie tvrdé gumy trošku mi aj naozaj horšie držia. Není tam hneď tá reakcia ako pri stredných. Vidíte, že sa aj trošku koskejšie. Zase mi nejaký externý software blokuje rýchlosť streamu, takže možno za chvíľočku zastavím na trati a sa na to pozriem. Tak sa stane teraz. Nechcem, aby mi to niečo strašným spôsobom kazilo. Rozhodne pozatváram niečo v Google Chrome. Fakt sa vám za to ospravedlňujem, za túto nečakanú pauzu. Bude to veľmi ináč zaujímavé vyskúšať tento mod na tvrdých gumách. Potom si ešte ukážeme, ako tento mod funguje za mokrých podmienok. Ešte vám ja ukážem, že ako sa naozaj nebude dať jazdiť. No tak musím zreštartovať celé kolo. Ako sa nebude dať jazdiť na intermediách a ani na vedkách na suchých podmienkach. Takisto sa nebude dať jazdiť ani na slíkoch za mokru. To vidíte. No práve to presne ako keby som založil server. Dám si tam Engine Boost Map 3. Vidíte, toto by som s mediumkami prešiel o niečo rýchlejšie. Čiže fakt nemám až taký dokonalý kontakt s vozovkou ako v prípade mediumiek. Ale vidíte, tiež krásne sa rýchlo hrejú, ale tieto gumy sa dajú krásne nahriať až po 2 kolách. Pretože nie je tu dostatok zákruh, v ktorých by som ich mohol zahriať. Ja skúsim ísť teraz prejsť tu svojím štýlom, že aby ste videli, aký to môže mať napríklad negatívny vplyv. Takýto druh nastavenia. Lebo ako vieme, väčšina ľudí mňa označuje, že za šetriča pneumatik. Ja si osobne myslím, že môj jazdecký štýl nepatrí medzi tie najšetrnejšie, proste len sa snažím využívať zadné gumy. Čo práve že spôsobuje to väčšie hrianie na zadných gumách, čiže ten, kto je ešte zvyknutý jazdiť starosvedským štýlom, čiže cez predné gumy by mohol mať výhodu. Vidíte práve Kerza DRS a vidíte, že tie gumy proste hneď nezaberú. Dosť tie zaklopy odhadujem, lebo fakt je to i pre mňa trošku upravená fyzika, nie som s ňou žitý. Vidíte, že občas si musím hodiť kontru. Už ste videli, že
na mediumkách som nevyletel za tú hranicu a tuto to bolo veľmi podobné. Vidíte, že ľava predná guma je relatívne zahriata. Práve ju mám na tých 110 stupňoch potrebných. Teraz určite chýbalo pár FPS-iek, čo ma trošku mrzí. Predsa len keď streamujete video priamo z hry a keď ju ešte naživo hráte, tak to dosť spomaluje celý počítač, hlavne keď nemáte také najvýkonnejšie procesory ako i5, lebo ja mám totiž i3 a tá až taká výkonná nie je. Vidíte, že už v druhom kole v podstate tie gumy sú už zahriaté, čiže nemôžete ich hneď zahriať. Teraz vidíte, že 110 som v podstate v okne. A vidíte, ľava zadná je úplne optimálne. Je možné, že nám som dal rýchlejšie kolo, ale nakoniec nie. Vidíte, 1.30. Dovolím si tvrdiť, že som celkom aj uhádol to vyváženie tých gum. Trošku som dvihol nohu z plynu, lebo je pravda, že to by som nezvládol. Ešte sa znova vrátim k to, čo som spomínal, tých 30% hlavne bolo stratených pri tlaku na zadnej časti. Nezabúdajme, že beam wing, ktorý sa nachádzal v strede vozidla, sa už tam v dnešnej dobe nenachádza. Ja vám ho skúsim ukázať cez externý pohľad. Tak konkrétne na tomto modelu tam ešte nechali, ale v dnešnej dobe už ten beam wing tam není. Ja vám ho potom pokúsim sa vysvetliť. Ja som zase vidíte, že som nabúral bokom vozidla, takže ho mám rozbitý. Už nebudem taký rýchly ako doteraz. Vidíte, keď pridám plyn absolútne, tak musíte rozhodne kontrolovať. Je to vyzvali ukážku, ako fungujú tvrdé gumy. Tak teraz vám ukážem totálnu dysfunkciu intermédií. Úplne povedané, s nimi som ešte ani jedno kolo na suchých podmienkach neodjazdil, pretože je to vážne ťažké. Tak teraz uvidíte. Nejde o to, že by sa prehrievali, ide o to, že nemáte dostatočný kontakt s vozovkou. Som proste vychádzal z toho, poviem hneď do stopy. Ako poviem vám takto, oni vás krásne podržia, keď pojete rovno, ale nemôžete sa na ne spoliehať, keď idete do zákrut. To nehrozí. Ja vám to predvedem následne. Hopla! Som sa len plynu dotkol. Hej, máte suché podmienky, proste na intermédiách suché gumy nebudú fungovať. Intermédia potrebujú proste trošku vody, aby fungovali optimálne. Čiže je nemožné, aby ste s nimi boli rýchli na suchých podmienkach. Jazditeľné, vidíte, musíte ísť strašne opatrne. Možno tak vo vysokých rýchlostiach vás zachránia krídla, ale že by ste dokázali s nimi nejaké rekordné časy nehrozí. Vidíte, ako to vozidlo stáča. Naopak skúsim len taký exhibičný pokus ukázať. Samozrejme, tento ukazateľ vám toho moc nepovie. Musím dosť riadne zaberať volantom, aby som vozidlo prinútil zahnúť. No tuto kebyže ide na plný plyn, by to dopadlo zle. Samozrejme, môžem použiť aj Kerzai DRS, ale myslím si, že to je to posledné, čo spravím. Pretože samozrejme voz mi to extrémne rozhodí. A takto ulomím krídlo, takže
Myslím si, že s intermediami nikto jazdiť nebude a ešte si to ukážeme s vedkami, ktorých som spravil takým štýlom, že mal by byť strašne problematický vôbec len rozbeh. Vidíte, ak ma to hneď stáča. Narovno, keď pôjdete, dá sa s nimi rozbehnúť, ale zatočiť s nimi, vidíte, ak to podkozuje krásne. Dám si tam schválne DRS, ktorý som vám ukázal, ako sa nebude dať dobrzdiť. Takže mokré gumy na suchu určite nehrozia. Fajn, dáme si také prechodné podmienky. To by som označil ale prechodné podmienky medzi naozajstným dažďom a prechodnými podmienkami, aby ste videli, že kedy presne, úplne presne bude nastavené, kedy máte prezúť pneumatiky z intermedí na vedky. Konkrétne je to na 40%, čo je štandardné nastavenie klasického dažďu. Je to úplne stredová hodnota, maximálny dažď je 80%. Čiže je to presne na tej polceste. Teraz vám ukážem, že v podstate ako sme úspešne zlikvidovali hardy. Média som nechal na pôvodných hodnotách dažďu, čiže je možné, že sa bude s tým dať jazdiť, ale rozhodne nie efektívne ako s intermédiami. Vidíte trošku plávanie zadku. A nedotočíte. Takže myslím si, hardy sú na tom o dosť podstatne horšie. To vám môžem na rovinu povedať, tie ani skúšať nemusíte. Tie som už vyskúšal sám a úplne povedané, bol som z toho nie že prekvapený, bol som z toho potešený, že ako to vyšlo. Ukážeme si tie intermédia. Samozrejme, nemôžeme vám garantovať nikdy nikomu, že budete mať úplne krásny prítlak, hej. 40% je presná polcesta, čiže nie je to ani optimálne na intermédia. Vidíte, že nedotačal sa do stavy. Ale budete musieť len jemnejšie ísť na plyn a v pohodičke to všetko vyberiete. DRS je nepoužiteľné, lebo ako isto viete, dažď je zakázané. Vidíte, že aj majster tesár sa niekedy utne. Nezabudajte, že tieto motory budú mať strašne vysoký ťah z nízkych otáčok. Čiže je možné, že aj profesionálni už majstri, príklad ja, Tomáš Dofek, Lukáš Výskot, ale rozhodne aj tí ľudia, čo majstrami neboli a vyhrávali z Audi, ako je Lukáš Pohančeník, tak tí je možné, že možno by použili tiež trakčnú kontrolu v daždi, ale momentálne idem bez nej. Nepríde mi to nejak mimoriadne zložité. Samozrejme si môžete pomyslieť, že keca somariny, keďže vtedy chytil šmík. Samozrejme, dažď sú trošku špecifické podmienky. Nemôžete ísť v podstate tak prudko, vy máte v kuse zafixované v hlave to, že ako to drží na suchu. Vy musíte počítať s tým, že predsa len máte tam určitý profil vody. Viete, vo vysokej rýchlosti, tak tie kolesa musia prerážať vrstvu tej vody, aby sa vôbec len dotkli asfaltky. Čiže je nemožné, aby ste mali rovnaký úroveň prítlaku, ak vôbec grip, prítlaku máte rovnakú, ale gripu ako za suchých podmienok. Čiže ja sa vám to skúsim teraz predviesť v jednom ostrom kole, ale to budem bez komentáru.
Alright, that was a Dáme radšej ešte jedno. 146.61. To ma to začalo baviť, sa priznám. Ono je to celé sila zvyku. Was a 146.23. Veľmi rád by som vám ukázal jedno čisté kolo, ale to by mi nesmel trošku lagovať obraz. No verte mi, že na toto potrebujete trošku inú úroveň koncentrácie. Keď idete na daždi a navyše bez pomôcok. Vtedy je to všetko na vás. Som jeden z tých mála jazdcov v líge, čo nikdy nepoužívajú kontrolu trakcie alebo stability alebo iné veci. Vidíte, že to občas môže počmiknúť. Samozrejme, je to na vás, aby ste prípadne napísali aj by vôbec na základe tohto nejaký ten feedback, lebo ja osobne by som si vedel na toto zvyknúť. Mne takéto veci nerobia problém. Môžete prípadne napísať, že nám sa zdá, že je úroveň gripu strašne nízka. Ľudne môžeme to spoločnými silami dokopať do úspešného cieľu. Všetko je to len na vás, lebo ak niekto mi povie, že čo ja budem testovať a zase presne ako povedal Lukáš Polančeník tam do komentárov, ja to robím pre vás, nerobím to pre seba, ja by som mohol v tomto čase už dávno spať alebo robiť niečo úplne užitočnejšie, ale venujem sa úpravu tohto modu, aby sa vôbec na niečom dalo zárobiť. Dúfam, že aspoň toto kolo vám vystrihnem tak ako chcem, lebo práve sa ten počítač celku umúdril.
A teraz zase nie. Teraz to pípanie, čo vlastne počujete, to je vlastne pípanie kersu, že ho mám zapnutý. Samozrejme mi to aj označuje to, že či ešte vôbec nejaký mám. Keď ho spotrebujem, má to taký škarý zvuk, taký, že také nejaký hnusný. Nie sa ho len zimitovať, ale dosť je to ťažko zimitovateľné. Samozrejme tieto pneumatiky by zase trošku suchších podmienok fungovali lepšie. Tak, toto je v podstate taký približne najlepšie dosiahnutelný čas, v podstate 45.0 som tu aj chcel dosiahnuť s nimi. Vidíte, v podstate maximálne sústredenie rovná sa trošku opotrebenejšie pneumatiky, snaha je. No a teraz vám chcem predviesť tie mokré gumy, že v podstate oni sú vyrovnané. Jediný rozdiel medzi nimi, že intermedia sú v podstate pomalšie v zákrutách, ale zároveň sú rýchlejšie na rovinke, môžete s nimi tvrdšie akcelerovať. Kým mokré gumy, ako vám chcem ukázať, majú trošku iné vlastnosti, ale rýchlostne sú na tom podobne. Lebo tie berú práve, že grip z toho, že je mokro. Čiže sú postavené na opačných hodnotách, čiže ako ste videli predtým, čo som vám posielal aj grafy, tak v podstate tie mokré gumy by mali fungovať v podstate od tohto momentu, od tých 40% zhruba. Len bude s nimi problematické akcelerovať. Akcelerácia je just spravená takým štýlom, aby ste si mohli vybrať, lebo pri tej akcelerácii tie gumy až tak vám nepomôžu. Pretože mokré gumy potrebujú trošku viacej vody, aby predviedli svoje čaro. Vidíte, áno. Už ma to začalo vynášať, ale bojím sa použiť kers, lebo mám také obavy, ako ste teraz počuli a teraz vidíte, že vyrovnávam, tak vozidlo mi začne hrabať a kebyže tuto spravím zákrute už s kersom, malo by to nevalný koniec a vidíte, toto zatočenie by som zatočil lepšie s intermédiami, keď si na ne zvyknete, lebo vedky majú úplne iné chovanie v ich zákrutách. Rozhodne sú trošku príjemnejšie možno pri brzdení. To už záleží od toho, že kto čo komu viacej vyhovuje, ale rozhodne by som ja do 40% išiel. Kebyže som prezutý na intermédiách, tak s intermédiami. A kebyže som na vedkách, tak by som ešte možno chvíľočku počkal, že či sa podmienky na trati trošku neupravia. Je to taká polcesta, je to doslova stred 40%. Teraz uvidíme, že aký dám teraz čas, je to také otázne. Testoval som to predtým, dosahoval som veľmi podobné časy. Možno tak v prvom sektore bývajú tieto vedky rýchlejšie, ale v tých ostatných dvoch si pamätám, že som výrazne strácal pri testovaní. Ak sa to zmenilo odtedy, možno že teraz, jak som si zvykol na tú vodu, vidíte, zase pohnutie. Možno budú rýchlejšie, možno že sa tá hranica posunula. Všetko je možné, vidím, že zhruba o sekundu som rýchlejší, ale viem, že v tomto esíčku tie vedky intermédia nestíhajú. Tam potrebujete proste trakciu. A keď tú trakciu tam nemáte natoľko, tak nemôžete urobiť kvalitný výjazd.
Takže nakoniec, že by boli rýchlejšie, dokonca až o 1 sekundu. 143.88. Škoda, že nemôžem si nastaviť 30% dážď. Rozhodne by boli interky lepšie. Už ako ste videli za sucha. Všetko treba vyskúšať. To je, ako som povedal už predtým, aj Lukáš Pohančeník. Skúšanie je základom. Bez skúšania nemám odozvu a ja to robím len na základe svojich domnienok. Čiže približne ako ja si možno predstavím, že ako by sa to vozidlo malo chovať. A ešte skúsim znova pre vás nahrať tie interky. Už som si na ten dážď trošku zvykol. Že si budem môcť trošku viacej dovolovať. Videli ste zablokovanie predných kolies, to sa môže tiež samozrejme stať, keď brzdíte strašne tvrdo. To je na to najzabavnejšie, že keď trošku to prepísknete, tak musíte sa modliť, aby ste neskončili tak kde v bariére. Opla. Ale vidíte, že vyššia trakcia intermédií pri týchto podmienok je trošku užitočnejšia podľa mňa ako grip. Môžete o mnoho tvrdšie brzdiť. Nezabúdajte, že intermédia majú v podstate asi 80% gumoviny, tým vetky nejakých 60 iba, ako styčnú plochu s vozovkou, takže tam uvidíte ten najväčší rozdiel, to brzdenie. Niektorí mi zase povedia, že však tá pneumatika vyreže stopu. Takéto v úvodzovkách super nápady od ľudí počúvam často. No to je síce pekné, že vyreže, ale aj tak či tak to vyrezanie v podstate odvádza vodu a to vlastne to naokolo toho sa vlastne snaží preraziť tú vodu a dotknúť sa tej vozovky čo najkvalitnejšie sa dá. To znamená len jednu jedinú vec, že stále styčná plocha je nižšia ako pri slikoch. Pretože sliky zase nemôžu odvádzať nič, pretože sú hladké. Že styčná plocha je minimalizovaná na podstate absolútnu nulu. Alright, that was a 145.05. Neznášam, keď mi seká obraz, to vďaka tomu, čo nahrávam tento v úvodzovkách prenos. Teraz skúsime dať Jarsík aj tu na.
Vidíte, že v druhom sektore som pocit teraz dosiahol rovnaké úrovni ako mokré gumy. To vám hovorím. To v podstate, keď si na to zvyknete, tak v podstate sa dokážete dostať na rovnakú úroveň ako tie mokré gumy. S mokrými gumami sa to možno bude zdať jednoduchšie v zákrutách, ale je to mnoho ťažšie na rozbeh. Vidíte, ja som teraz už stropil chybu zase túto. Ja mám radšej tvrdšie rozbehy. Pretože tvrdší rozbeh vlastne túto podporí. 42, 43, skoro identický čas. 144.18. V podstate, ak som odhadoval, že tých 43 niečo je reálne za mokrých podmienok. A vidíte, 43.8 a 44.1 sú skoro vyrovnané časy pri 40% vody. Takže teraz vám ešte poslednú vec ukážem. Áno, toto videjko je trošku zdĺhavejšie a nudnejšie. To je to o tom, že musím vám to dokázať. Takže posledná vec, čo budeme testovať, je vlastne monzún. A ukážem vám, že v monzúne je prakticky nemožné ísť s intermédiami alebo vôbec so slikmi. Nie je to nejazditeľné. To sa vylučuje s realitou, pretože ako uvidíte, médiá, nemám kontakt, voda, sama voda. Hardy sú ešte zhoršené na tom, to som schválne tak spravil, že tie skorej budú preč. A teraz vám ukážem tie intermédia. Intermédia majú asi iba dvojnásobnú styčnú plochu teraz ako tie softy. Pardon, softy média. Takže uvidíte, že áno, pohnúť sa pohnem, ale udržať rovný smer bude veľmi obťažné. A vidíte, plávam. Intermédia sú v podstate iba na takúto rovinku, ale už nemôžem od nich chcieť, aby zatočili. A teraz vám chcem ukázať práve, že tie mokré gumy, že v čom spočíva ich zlepšenie. Zlepšenie, to je trošku zle povedané slovo. Není to priamo zlepšenie. Tie mokré gumy vás zachránia v tom, že budete schopní aspoň jazdiť. Čiže v podstate taký čas okolo 1,47, čiže o niečo pomalšie sa pôjde ako za tých 40% vody. A schválne som to dal iba takto plítko, aby sme sa fakt netrabantili po tej trati nejakou 40-kou, aby sme tam jednokolo robili, ako sme mali na starších, dávnejších modoch. 1,56 príklad na nejakej rýchlejšej trati a v Belgicku sa časy šplhali k 3 minútam. Preto to testujem schválne v Austrálii, lebo stadiaľ máme aspoň trošku nejaké údaje. Tu ani oni nejazdí naplno túto zákrutu, pretože pri vysokej rýchlosti chytáte zase aquaplaning. Skúste si to vôbec vašim autom ísť 80 pri totálnom daždi a skúste s tým zatočiť. To máte približne to isté, ako keď idete tu na 240. A za druhé poviem, mám ešte také jedno porovnanie, mal som možnosť ísť z motokáru v daždi a dosť to možno miestami pripomína takú motokáru v daždi, lebo ona síce je pomalšia, ale podobné inputy dávam do tej jazdy ako pri tom. Plný výkon, KERS.
Očakávaný čas v cieli by mal byť okolo 1:46:47, čiže len o nejaké 2 sekundy prepadol proti 40% vody. That was a 1:46.13. Presne takto nejak som to očakával. Takže ako vidíte, gumy sú v podstate vyvážené. Je to presne asi tak, ako keď idete so suchými gumami. V realite suché gumy dajú čas, mokré gumy sú o 15 sekúnd pomalšie na suchu, pretože ich zničíte a prehrejete. Z toho som vychádzal, aby som vytvoril vlastne tie dažďové gumy, že v podstate tie dažďové gumy budú na tej vode presne o 15 sekúnd pomalšie, v podstate približne od najlepšieho. Je to plus mínus, samozrejme, nemôžeme byť úplne presní. Toto konkrétne testoval Gerhard Berger v Jerezi ešte s vozidlom Red Bull, takže z toho som vychádzal, aby ste vedeli presne, že prečo som to takto spomalil. Ja dúfam, že som vám to trošku objasnil, že čo je, prečo, ako. A ja dúfam, že vaše odozvy prídu čo najskôr. Nie je to zložité na ovládač, ten, kto to trošku nezvláda, zapne si trakčnú kontrolu, zvládne to. To je z mojej strany všetko, je to o vašom čistom zvyku. Ja dúfam, že nejaké extra problémy a takto nevzniknú. Nejaké kozmetické úpravy vám spraviť môžem. Majte sa krásne a dúfam, že sa ešte stretneme takto pri videu.